studiu tentokrát přivítám Katarziu, jinak vlastním jménem Katarínu Kubošijovou, která je sice původně z Nitry, ale už rok bydlí v Praze a teď tady bude brzo představovat naživo už 20. října v Arše svou novou desku Agnostika a zahraje nám tady tři skladby a taky trochu povykládáme. Ahoj Katko. Dobrý večer. Zkusíme to ještě jednou. Dobrý večer. Tak, teď už se slyšíme. Teďka Bad Karma Boy v té skladbě Palmy tak trochu glosovali aktuální slovenskou realitu. Když se na to díváš teďka takovou optikou té Prahy, že tam rok nejsi, jako zaglosovala bys to taky nějak sama za sebe, co se tam u vás teď děje? No, je toho veľa a ja už som si povedala, že sa nebudem k tomu veľmi vyjadrovať, lebo radšej sa snažím hľadať na Slovensku tie pozitívne stránky a tých je možno ešte viac než negatívnych. A nie je to až také zlé, pretože vy ste na tom tiež dosť zle, čo sa týka politiky. No to som vlastne chtěla ako další otázku, aby si trochu zaglosovala zase tú českou, abych samozrejme z nás nejak našetřila. Tak myslím si, že máme oveľa lepšieho prezidenta, ak mám byť diplomatická, pretože ten váš to preháňa s klobásami. A aj s patričnými výrokmi príslušnými. Odešla si do Prahy teda patrně za nějakým účelem, splnila ta Praha po roce tvé očekávání, nebo ještě jako to hlavní je před tebou? Já většinou žádné očekávání nemám, ale je mi tu teraz velmi dobré. Ve skladbě, kterou teda aktuálně máme v žebříčku, Milovat s hudbou, tu si dáme dneska teda jako třetí, si pokládáš otázku, jestli je tady ještě někdo, kdo nemá depky. Je tady tento fenomén spíš výsadou Slováku nebo Čechu podle tebe? Myslím, že to je skôr výsada dnešných mladých ľudí, pretože vlastne s tým, koľko máme slobody a informácií, až sa v tom trochu strácame, tak občas to vedie k depkám. Myslím si, že viacero ľudí s tým má problém. Ja sa poslední týden vlastne, možná je to i tím tématem teďka nového Newsweeku a vůbec jako setkávám spíš s tím tématem štěstí. Novináři jako se snaží nastolovat tady tuhle agendu. Mimo jiné jsem se s ním setkal třeba i v rozhovoru s Petrem Fialou z Mňágy a Žďorp, který pokládá vlastně celý ten život a nějakou volbu. To dobrý život a štěstí je každého volba jako sámoška, kde si můžeme vybrat. Když se na to podíváš optikou, když nahrávala tu desku Generácia Y a teď vlastně prakticky po 4 letech, těch děti bylo 23, děti 27, novou desku Agnostika, tak dá se říct, že nakupuješ už trošku v jiné sámošce než tehdy? Je to tak, stal se zo mňa oveľa pozitivnější člověk a tiež jsem si povedala, že šťastie si vyrábame sami tým, že príjmeme v živote nejaké veci a povieme si, že tu máme taký luxus, bezpečie a všetko, čo potrebujeme k životu, že vlastne fakt nemáme prečo mať tie depky. Pracuješ a posúvaš sa, aj tak si nestačíš. Nároky ťa trochu tlačia, chceš od seba zázraky. V čom to pramení, je to začína, vnímaš viac než väčšina. Nemusíš nikomu nič dokazovať, nemusíš.
posunuté, máme o ňom predstavy. Nič mi na tebe nevadí, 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 nevadí. Když to vezmeme optikou té nové desky Agnostika, tak se ty sama vlastně nějakou hýbatelkou toho svého štěstí stala. Chápu správně, pokud to znamená, že si proti původnímu plánu překonala sama sebe, nějak začala celý album dělat s minimem zkušeností, tak nějak režírovat a vlastně ty producenty nakonec nehledala. Chápu to správně, že vlastně jako šla si takto za svým štěstím? No, to bylo skôr také něco, co jsem musela spravit asi. Ale myslím, že už len to, že som začala robiť pesničky v mojom živote, bolo šťastie, ale ono je to čiastočne aj mojou prácou, ale čiastočne je to naozaj aj tým šťastím, si myslím. Tvrdíš, že vlastne album teda ve finále je zhruba tak ze 70% nakonec dílem těch lidí, kteří ti s tím nějakým způsobem pomáhali. Jak teda vypadal jako ten základní koncept, jako který jsi jim přinesla? Tak najskôr som spravila demo vo veľmi smiešnom počítačovom programe, v ktorom som im vlastne ukázala, že ako si to predstavujem. Potom sme nahrali rytmiku, takže bubny a basu, a ten materiál som si zobrala do Prahy a tu som ho dokončila, potom ešte s klaviristom, gitaristom, a donahrávala som tam synťaky, spevy a ešte nejaké iné veci. Kdybys to měla seřadit jako podle nějaké v úzovkách důležitosti, kdo tam sehrál tu klíčovou úlohu, jako byl to jako Marek Minárik, Martin Valihora nebo Milan Simfe? Všetci. Protože všetci do toho dali naozaj veľa zo seba a tým tomu dali tvár. A myslím, že tam nie je nikto, kto by jej dal menej. Podařilo se ti tu Agnostiku teda nakonec nasměrovat jako přesně tam, kam by si spřála, nebo nakonec teda, jak je tvým zvykem, si ve výsledku ne až tak úplně spokojená? Nie, som s týmto výsledkom som výjimočne mimoriadne spokojná, protože mne sa to CDčko veľmi páči, možno som si ho vlastne spravila tak sama pre seba aj. Říkala si, že si hudbou jako nějakým způsobem posedla, jako možná s tím souvisí, znovu to změním, ten text milovat s hudbou a texty. Kolik prostoru jako s hudbou takto trávíš? No, ono skôr som posedla tým pracovaním na hudbe a na textoch, ale myslím, že najviac v mojom živote figurujú texty a písanie, pretože som od malička bola skôr ten človek, ktorý píše, a aj sa radšej vyjadrujem v písaní. Je to vlastne moja najistejšia forma komunikácie a tým, že vlastne sa začalo tým pesničkám celkom dariť, tak mám takú silnú motiváciu na tom veľmi pracovať. Takže preto sa tomu venujem asi najviac. Necítiš tam nejaké riziko, když budeš opravdu ležet jenom v té hudbě a doma si to všechno skládat a tak dál, že vlastne taky nabíháš trochu na ten model stát se tak trochu v úzovkách tím sociopatem, o kterých mimochodem zpíváš do skladby Michal třeba? Jasné, tým už som dávno, ale hlavne ja sa ničoho nebojím, naozaj. Kto ťa má rád, ti dopraje kyslík. Ľudí sa nedá vlastniť, viem, že na mňa myslíš. Fejkový lunopark, temnotu nemáš rád. Vo mne je zakliatá. Vo mne je. Každý si sám vyberá, ako si to zariadi. Na voľnosť nedám dopustiť, tebe klietka nevadí. Čakám medzi riadkami,
radšej sa skrývam v úzadí. Nenápadne sledujem, ako si s démonmi poradíš. Ako si s démonmi poradíš. Poznáme sa, ani sa nespoznáme. Kým si budeš zakazovať to, po čom túžiš tajne. Klietka je len v hlave, je len v nás a v svedomí sú piráti. Prečo to tak máš, vieš sám, nemám právo ti to vyvrátiť. Je len v hlave, je len v nás. Prečo to tak máš? Žiješ pre druhých, tu máš novú rovinu. Púšťaš popruhy, ruky čo kývu ťa objímu a potiahnu do nových sfér, kde strach a teb už stichli. Kto kedy hovoril, že život bude fér? A jeho sedemročné cykly básnici myslia, sú splniť, že veď ty o láske, že veď ty o láske vždy boli iba frázami, že veď ty o láske vždy boli iba frázami, že veď ty o láske vždy boli. Já se ještě zeptám na takovou věc, která mě zaujala, protože zmínila, že tě inspiruje Lana Del Rey, jak dokáže být vlastně sexy, eterická, ale taky zároveň nějak chladná. A taky mě tam zaujala, jak říkala, že asi bude pěkná mrcha. Přijde ti tento rozměr vlastně v té muzice a třeba i v tom tahu na branku jako nějak atraktivní a důležitý být mrcha? Myslím, že skoro naopak. Vlastně nevím, asi je to jedno, asi hlavně důležité je, že... Neviem. Nie, myslím, že to nie je dobré. No mě v tomhle kontextu vlastně zaujala teďka jako další z ohlasů, tentokrát od Pavla Klusáka, který jako tam psal, že se jako výpravěška nalézáš sama sebe v roli milenky a prověřuješ, co s tím. Souvisí to taky jako trošku s tím textem milovat hudbu a tak dál, nebo jak to vnímáš ty sama? No, ten text Milovať s hudbou je práve o tom, kedy sa už zdávam role milenky a uvažujem nad tým, že vlastne jediná bytosť, ktorá ma neopustí a ja neopustím ju, je hudba, ktorá mi zostane celý život. Jak to vlastne bylo by s těmi tvými koncerty? Ty si z dlouhou dobu bukovala své koncerty sama, nebylo to taky tím, že bys byla příliš tvrdá třeba na ty lidi kolem sebe, nebo prostě jenom neměla štěstí? A je to aktuálně teda tak, že už tvé koncerty teďka dělá teda agentura jako Prokopa Holoubka, nebo jak to teď je? Ano, Prokopová agentura mi robí booking a moja agentka je Lucka Redlová. Ale vlastně taky ten celkový management stále robím sama a neviem, čím to je a snažím sa už dlho nájsť nejakú osobu, ktorá by mi s tým pomohla, pretože si myslím, že to nerobím ani dobre a ani to nemám robiť, pretože ja by som sa strašne rada chcela venovať písaniu pesniček a práci na hudbe, ale bohužiaľ stále toho človeka nemám, takže je to taká znúdzecnosť skôr. Možná, že to je taková výzva, pokud mezi našimi posluchači je niekto, kdo by si na to troufal, třeba tě může zkusit kontaktovat. Kludne. Bylo pro tebe obtížné, nebo je pro tebe obtížné takto v uvozovkách prodávat samu sebe?
No, je to divné, ale ja som trošku aj produkčná, aj som vždy bola, takže ešte zatiaľ to nejak zvládam, ale ono myslím, že problém bude v tom, že vlastne u mňa je tam taká neurčitá už tá hranica, že kam vlastne patrím v rámci tej československej scény, že do ktorej tej škatulky, ktorú si ľudia potrebujú deliť a tým pádom možno aj, že niektorí ľudia sa boja sa pustiť do toho manažmentu, pretože asi nevedia, že kadiaľ, ktorou cestou ísť a ja to zatiaľ asi cítim najviac, pretože presne viem, aké mám ciele a ambície, takže tak to nejako to je. No, hudbou sa každopádne živíš a chceš si ji živiť, znamená to, že si pripravená dělat i nejaké kompromisy. Ja vím, že říkala, že nemáš ráda televize, zejména komerční, ale zároveň si ochotná tam v rámci propagace zajít. Máš nějaký strop třeba v rámci nějaké talk show nebo podobně, co bys už jako nebyla ochotná udělat pod vlastně tím svým jménem Katarzia? Tak priznám sa, že nemám veľmi rada také tie rozhovory typu, že čo mám oblečené a čo som ráno jedla, príde mi to ako totálna stupidita, vlastne komerčné televízie na tomto fungujú, ale napriek tomu občas niečo takéto vytrpím, aj nedávno som absolvovala nejaké raňajky v našej komerčnej televízii a je to skutočne akože otravné a úplne nikam to asi nevedie, ale nemám s tým až taký problém. Pracuješ už na tom, to mě celkem zaujalo, že bys ještě možná na té třetí desce jako chtěla ovládnout něco jako trapnost a pokořit nějak své vlastní ego. Zmiňovala jsi tam zrovna komika Andyho Kaufmana, jako co to znamená, jako kdyby tady tohle se ti podařilo, jak to bude vypadat? Neviem, pretože toto je trošku koncept Peťa Mareka z Midi Lidi a Moniky z Monikino Kino, ktorí ma trošku nakazili týmto fenoménom, pretože párkrát, keď sme sa stretli na koncerte a teda sme aj dosť kamaráti, hlavne s Monikou, tak sme sa o tom bavili, že vlastne trapno je teraz veľmi in a tak sme sa na tom zabávali, že vlastne najvtipnejšie môže byť to, keď vytvoríme nejakú situáciu, ktorá je smiešná iba nám. Že iba vlastne nejaká situácia, ktorá by bola smiešná iba mne a vlastne príde mi to ako dobrý spôsob toho, že ako bojovať so svojím narcizmom alebo nejakým sebapreceňovaním. Posledný zub múdrosti ako dôkaz rastie, rastie ako dôkaz mojej hlúposti, myslím, že mám iba šťastie. Na čo nám životy zveril do rúk, berieme ich ako produkt plný porúch. Ako nám všetko ľahko prepláva, sme majstri sveta cynizmu. Aké jednoduché nadávať, čo sa nezie, chceme aspoň oblíznuť. Fanpage, banka, mailová schránka, messenger, instant, udržím si distanc, posting, pícha, silikon, štetky, je tu ešte niekto, kto nemá vadebky. Budem sa v noci milovať s hudbou, budem sa v noci milovať s textami na blane nad nebu v nových útroch. Basím vámi a neškodnými drogami. Medzi štyrmi stenami 4. júla na štvorkolke, posledná v poradí na zozname, som zabudla, že smrť mám predpísanú okolkej. Plastiky ružovej tváre, čo ti chýba, to my máme. Autá, byty, art deco, deti, čo umierajú od ľadu, sú ďaleko. Fanpage, banka, mailová schránka, messenger, instant, udržím si distanc, boosting, pícha, silikon, štetky, je tu ešte niekto, kto nemá vadebky. Budem sa v noci milovať s hudbou, budem sa v noci milovať
s textami na vlane nad nebom nových útrov. Basím a omám ja neškodnými drogami.